Rebeka ma poprosila, aby sme sa postarali o jej pacienta. Urgent ju zavolala riaditeľka. Zuzi? Áno? Teba volá tiež. Čakajú ťa v riaditeľni. Idem. Prepáčte, som jej vnuk. Ako je babinka na tom? Má za sebou laparoskopickú operáciu akutnej nepriechodnosti čriev. Spôsobili to zrasty. A ako dlho bude v nemocnici? Na iske bude ešte jeden deň, ak nenastanú komplikácie, a potom pôjde na chirurgiu na týždeň. Týždeň? Ale ak by ste chceli, prepáčte, ja viem, aké ťažké je starať sa o Alzheimerika. Keby ste chceli, môžem vám pomôcť vybaviť liečebňu pre dlhodobo chorých, hoci aj na mesiac. A potom, keby ste chceli sanatórium... Nie, my sme našu babinku nikam neodložili. My sme šťastní, že sa o ňu môžeme starať. Je to niekedy ako o bábätko, ale striedame sa, máme aj opatrovateľky a potrebujeme sa kvôli tomu zariadiť. Samozrejme, nechceme povedať, že je zlé, ak sa niekto svojho príbuzného postarať nedokáže. My sme sa len s manželkou rozprávali a... Vzali sme si babinku a je to ťažké, ale stalo sa nám v živote veľa zlého a my to dobrým chceme vrátiť. Aby medzi zlým a dobrým aspoň trochu nastala rovnováha. Môžeme ísť prosím za ňou? Ema? Áno, poďte so mnou. No tak evidentne, mne sa ešte nič také zlé nestalo, lebo ja som ako taký ubožák zavrel svojho fotra do ústavu. Niečom tak po mne, Janošova. Staraj sa o seba. Komu sa mstíš za to, čo si urobil? Mne? Diane? Ak si myslíš, že ti to pomôže?